Artur, to je Mirko, Mirko, to je Artur. Aha, čo robí Mirko? Mirko je na materskej dovolenke. Na materskej dovolenke a už čakáš ďalšie. Vyzerá to tak. Vyzerá to tak, no dobre. Čo môže mať pri sebe horský vodca? Mačky. Mačky, sú tam mačky, cicu a micu. Nie. Čo môže mať pri sebe horský vodca, Martina? Mapu. Mapu, je tam mapa. Čo môže mať pri sebe horský vodca, Mirko? Mapu. Mapu. To sme ešte nehľadali však. Toto je iného kraja. Tá predtým to bola východoslovenský, toto je stredoslovenský. Čo robí Gazďo? Gazďo robí v IT. V IT, no. Ja robím tiež, aj ty tu robíš, aj ja tu robím, aj my tu robíme. Čo by ste radi dostali od Andreja Byčana? Peniaze. Som mohla povedať pred programom, som mohla povedať, tak nech sa páči, no. To som mal na električku, no. Čo by ste radi dostali od Andreja Byčana? Pekný úsmev.